Zdravím všetkých, vítam vás na svojej záhrade začiatkom druhej polovice marca. Tieto posledné dni sú také trochu mrazivejšie, no aj napriek tomu už sme si začali zbierať dažďovú vodu, čiže cez zimu tieto kohútiky dávame dole, aby nám neperimrzli, takže tadiaľ už nám napadalo. Ale podľa tejto mláčky môžeme vidieť, že ešte bol mráz. Tu máme také pieskovisko, ktoré je prikryté. Takže je tu na vrchu ľad. Ja tu mám v tejto časti krásny rozmarín, ktorý som mala tento rok prikrytý listím. Už som to pre istotu prikryla, pretože minulý rok som to neprikryla a vyzeralo to, že mi to skoro zamrzlo, ale tento rok je krásny, zelený. Takže sa teším, keď bude kvitnúť, a vedľa toho sú vlastne kiwi. Je to také drobné kiwi. Jedno je zelené a z druhej strany mám také hnedé. Takže pekne to žije. Ďalej tu mám záhon, ktorý je obkolesený guľatinou zo stromov, a v tejto časti pod stromom vlastne sú jahody. Je to prikryté lístím a bolo to aj zarastené v jeseni, takže veľmi tie jahody zatiaľ nevidno. To je nejaká rastlinka. Ale za to už pekne vykukuje cesnak. A tie listie je také ako keby zlepené na vrchu, takže pekne tvorí ochranu a zároveň udržiava tú vlahu v tom záhone. No a ja, pokiaľ trošku pominú tie mrazy, tak si pomedzi ten cesnak, schválne som ho minulý rok dávala od seba trošku ďalej, pretože chcem si tu dať zemiaky, ktoré vlastne budem len mulčovať trávou, čiže nebudem to ohrňať, takže jednoduché pestovanie. Minulý rok som si vytvorila viac takýchto záhonov okolo stromov. Chcem to trošku aj udržiavať, okopávať a mať tam aj nejaké krásne rastliny, aby mi to tu kvitlo. Tento rok som si tu už presadila snežienky z jednej časti záhrady. Takže zatiaľ je to taký trávnik, ale časom si to nejak upravím. Tu okolo skleníka je vlastne záhon s bylinkami. Niektoré už vykukujú, niektoré ešte nie sú vidno. Takže pažitka už je celkom pekná. Tu je ďalší záhon, kde mám cesnak. A tu už som si pomedzi dva riadky dávala zemiaky, ešte posledný na vrchu potrebujem vysadiť. No a moje záhony, kde mám vlastne, ktoré sú prikryté, tieto dva mám prikryté s textíliou a cez prostriedok sú výživové žľaby, do ktorého aj teraz idem vysypať takýto bioodpad. Takže vždycky tam, kde je najnižšie, alebo kde je najviac miesta, tam si tento odpad vysypem. A ono sa to potom časom trošku rozloží a trošku sadne. Tým, že tieto dni dosť pofúkuje vietor, tak mi tie bočné strany
podfúkuje, nemám to veľmi dobre pritlačené. Nemám toľko takých ťažších kameňov, mám to s kameňmi založené, ale treba to stále opravovať. Na týchto záhonoch už mám v podstate vysadené zemiaky po okrajoch. Z vnútornej strany na jednom záhone je bôb, na ďalšom cibuľka. Budem dodávať ešte nejaké hluboviny časom, keď trošku pominú tie mrazy. A toto je ďalší záhon, kde mám cesnak a kde budem pomedzi cesnak dávať znovu zemiaky. Takže cesnaček už aj tu pekne vykukuje. Práve som chcela tiež vlastne obkolesiť ten záhon nejakou boletinou zo stromov, z konárov, nejakých hrubších. Takže časom nejak ešte niečo porezujeme. No a posledný záhon, toto som si tiež minulého roku trošku upravovala. Dala som si tu už zemiaky tento rok. Jeden riadok pod plotom sú topinambury. No a po tejto strane mám tu trošku taký nezrelý kompost. Tak tu by som chcela melóny. Tak dúfam, že sa podarí niečo vypestovať. Tu je vlastne taká plocha slnečná, to svieti slnko, takže možno sa bude tým melónom dariť, dúfam. No toto je moja druhá záhrada. Tento rok nás čaká ešte vlastne dokončenie tejto záhradnej miestnosti. Chcela by som ju využívať ako nejakú takú dielňu pre seba. Kanceláriu, takú kreatívnu miestnosť, kde si budem mohla aj možno dopestovávať nejaké tie priesady, pretože z prednej strany je pomerne veľké okno. Točené tak na juhozápad, takže pekne tu svieti po obede slnko. Treba nám vlastne z vnútornej strany upraviť, z vonkajšej trochu. Je to urobený taký základ, čo som veľmi rada, že sa na minulého roku podarilo spraviť toto. Takže plánujem tu ešte nejakú úpravu terénu. Možno nejakú takú maličkú verandu pred tými dvermi, aby to bola nejaká plošinka a vyrovnať aj tento terén okolo nad chatkou alebo nad touto miestnosťou, aby to bolo použiteľné aj tak na posedenie v lete. Takže je to taký úzky, dlhý priestor, kde sa dá v zime, v lete vlastne nájsť nejaké miesto na posedenie v tieni alebo na slnku. Naopak na tej strane je viac slniečka, takže podľa toho, aká teplota bude vonku. Potrebujem tu vlastne nejakú úpravu ešte záhonov. Tu na tento záhon som si pripravila čučoriedky. Musím povedať, že čučoriedky sa mi nedarí pestovať. Trebalo by mi tu asi nejakú rašelinu. Ja som si tu dávala vlastne len záhradný kompost, čiže asi to nepostačuje pre tie čučoriedky. Takže tu by mi trebalo na tomto zapracovať a možno aj nejaké nové rastliny čučoriedok. Hore vlastne jahody pod hroznom sú pomerne zarastené, takže aj tu mám ešte práce dosť tak s týmto. Upravila som si vlastne minulý rok aj tento záhon, na ktorom už mám vysadený hrášok aj zemiaky. Je to záhon vlastne, kde mám znovu cez prostriedok výživový žľab, čiže tú pôdu z toho prostriedku som si mohla rozhrnúť po okrajoch, čiže sa to trošku vyvýšilo.
tak dúfam, že sa tu bude rastlinám dariť. Ďalší záhon. Tu sú vlastne na vrchnej strane už zemiaky pod kompostom. Vysadené. Na spodnú časť by som chcela nejaké hluboviny, alebo uvidím, aké rastliny mi ešte ostanú. Čiže polovica mi ostala zatiaľ voľná. Cez prostriedok by som tu rád dala kukuricu, cukrovú. Pribudli mi tu aj také opäť pod stromčekami malé záhony, ktoré si chcem upraviť. Teraz je to ešte také viac menej zatrávnené, takže chcem si to vyplieť, vysadiť nejakými rastlinkami, bylinkami, ktoré by mi vlastne dodali nejaké farby, nejakú pestrosť do záhrady. A ďalší záhon, ktorý je tu vlastne pod skleníkom. Tu nám musím povedať, že na spodnej časti sa mi podarilo vypestovať zemiaky, ale vrchná časť je dosť šikma, takže tam to bol problém aj s vláhou. Takže som sa rozhodla, že tento rok si tu dám tekvice Hokkaido. Budú tu mať veľa priestoru na to, aby sa ťahali dookola, takže dúfam, že sa im tu bude dariť. No, moje čierne viničky, čierne rýbezle. Prvý rok po takom väčšom orezaní musím povedať, že bola tá úroda trošku slabšia. Teraz sa nám už opäť trochu viac zahustili, ale tento rok už, alebo hlavne teraz v jari, už to asi vyrezávať nebudem, nechám to takto. Takže tu sú ďalšie rastliny čiernych rýbezlí. Je to dobrá odroda, sú pekné veľké guličky, takže vždycky je tu tých rýbezlí pekne. A máme v podstate 8 takýchto kríkov s čiernymi rýbezľami. Také už začínajú púčať. Toto je biela rýbezľa, opäť som ju trochu zanedbala, takže po zbere by som chcela vlastne prerezať aj tie čierne rýbezle, aj tú bielu. No a mám ešte jeden kríček červených rýbezlí, ktoré vlastne prinášajú úrodu trošku neskôr, koncom leta. Takže táto vyzerá takto, tiež by potrebovala nejakú úpravu. No a kamčatská čučorietka, tu som si prerezala tento rok na jar. A uvidím, možno ešte v jeseni, alebo možno aj po zbere nejaké tie hrubšie konáre ešte odstránim. Tu je vlastne ďalší záhon pod skleníkom. Tu som si dávala vlastne riadok cibuľky, takže aj na tú vrchnú časť, nad výživovým žľabom aj na tú spodnú časť. Dole som si posiala aj riadok pasterňáku a hore vlastne úplne pod skleník chcem dať ešte riadok tyčovej fazuly, ktorú by som chcela, aby sa mi ťahalo vlastne okolo skleníka, čiže aj z vnútornej strany skleníka chcem dať riadok tyčovej fazule. A pozerám, že asi sa mi tu dostali nejaké do pôdy cesnačky, takže rastú, tak asi to tak nechám zatiaľ. A možno vidno, že tu už vlastne tá cibuľka aj rastie. Takže predsa už vykukuje.
Trošku nám tu pobehá aj psík, takže nám tu trošku prehrnul, ale v podstate to nevadí. Takže robí aj také veci. A tu som v skleníku. Je to v podstate skleník bez strechy, takže vlahu dostane, keď prší. Že netreba to takto zalievať. Tu som tiež dávala cibulku. Dva riadky z jednej strany a dva riadky z druhej strany. Opäť je tu ten výživový žľab na jednej aj na druhej strane, kde vlastne vždy priebežne budem doplňať nejaký bioodpad. No a tu okolo plota, alebo nad plotom, už možno vidno, že krásne už rastie medvedí cesnak. Žije ho tu každý rok hojne, takže už sa dajú zbierať listočky na jedenie. Tu máme žltú malinu. Je to tu druhým rokom, takže tento rok už by mala mať plody. Aj minulý rok tu bolo niekoľko plodov, ale len tak na ochutnávku. A toto je jama, kde som pôvodne pred niekoľkými rokmi chcela, že budem dávať všetok bioodpad, ale rozhodla som sa, že dávam tu len taký, ktorý sa veľmi nehodí do záhonov a ktorý potrebuje trošku dlhší čas na to, aby sa rozložil alebo skompostoval. Takže tá jama sa stále používa. Dávame tu aj výkaly od našeho psa. No a tu mám v morušu jeden stromček a tu vedľa druhý. Takže sa teším, až začne plodiť. Jedna stromček je biela moruša, druhý čierna. A to je figovník na tomto. Už minulého roku to malo plody, ale potom tie plody opadali, neviem, čím to bolo spôsobené, takže dúfam, že tohto roku sa podarí vypestovať tak, aby sme si mohli aj ochutnať nejaké tie plody. Záhony na tomto okolo stromov sú v podstate ešte prikryté lístím. Udržiavam si vlastne takto aj vlahu pod tými stromami. Bolo tu pomerne veľa tohto lístia, takže sa nerozložilo. Takže uvidím, možno, že časom trošku z vrchu pozbieram. Kvitli tu v podstate sneženky, respektíve ešte kvitnú. Trošku im trvalo dlhšie, kým sa spod tohto lístia vysunuli. Tu sú asi narcisy, takže ja si myslím, že sa prederú tieto rastlinky aj cez to lístie. Budem potrebovať aj jazierko trošku prečistiť, pretože je tam pomerne mutná voda a posadne nejaké rastliny, ktoré by mohli rásť v tomto jazierku a vlastne čistiť ho. Nad jazierkom mám takú časť s ihličnatými stromčekami. Je tu borovica, smrek, opäť borovica, jedľa. A
toto je vlastne korejská jedla a borovica. Takže zatiaľ sú také malé, nechávam to tu. Možno časom niektoré presadím, alebo budem si to udržiavať alebo strihať spôsob ako bonsai. To je ďalší záhon na kvety, na bylinky. Táto rastlina vlastne bola vypestovaná zo semena. Mala som taký mix semien. A minulý rok to nekvitlo, pekne to prezimovalo tu na. Ani tie mrázy tejto rastlinke neuškodili, takže som veľmi zvedavá, ako to bude kvitnúť. Ja sa teším sa na to. A tu je ďalší takýto záhon na kvety, sú tam snežienky. Takže uvidíme, čo spod toho ešte vykupne, vylezie. No a toto je ďalší záhon s kvetmi, s bylinkami. Teším sa, mám tu krásne vlastne tulipány. Mala som 5 cibuliek, každá ináč kvitla. Takže teším sa na tie tulipány. Tu je v podstate pažitka. Krásny tymián, mám tu také 3 púpky. A tu je ten tulipán. Snežienky už v podstate odkvitli. Rozmarín, takisto je tu rúža kríčková, ktorá tiež má veľmi krásne kvety, krásne rúže. Prvosienky. Takže tiež sa teším, ako budú kvitnúť. No, toto sa mi tu krásne rozdelilo, pretože bol tu v podstate jeden tulipán. Je tu viac teraz, takže som rada. Mám tu metu, kosatec. Takže myslím si, že tento rok to bude opäť krajšie ako minulý rok. A takisto nad skleníkom v tejto ako keby priekope mám astry 3 farieb, takže minulý rok už veľmi pekne kvitli, čo ma tešilo pozerať sa na to. Takže tie úpravy, ktoré som spravila pred 2-3 rokmi, už trošičku začínajú byť pre mňa celkom také pekné, estetické. A rada si tu posedím na tejto záhrade, na hojdačke, pod stromom, trošku v tieni, trošku na slnku. Takže dá sa na tejto záhrade nájsť miesto aj slnečné, aj tienisté, podľa toho, aké chceme. No a takisto je tu na tento skleník. Tiež som už vlastne dala kohútik, aby sa vlastne nazberala voda na polievanie, pretože opäť keď vlastne uhorky vyrastú do určitej veľkosti a nebudú hlásiť nejaké také väčšie mrazíky, tak už by som ich dala vonku. Takže budem potrebovať zavlažiť tú pôdu, ktorá tu je, pretože je pomerne suchá teraz v tomto skleníku. Takže aby som mala na polievanie dažďovú vodu, prípadne využijem aj vodu, ktorá ešte je v bazéne, pretože tam opäť pri každom daždi sa niečo nazbiera, aj keď teraz v poslednom čase veľmi nepršalo, ale ostalo tu aj ešte z minulého roku, takže dá sa tá voda využiť. Takže asi takto vyzerá moja záhrada, jedna druhá. Takto v polovici marca
Okrem cesnaku trošku už sme tam videli, že aj cibuľka vychádza. Tak zatiaľ sú to len nejaké kvety cibuľoviny. Takže, ale už sa to pomaly prebúdza, už začínajú púčať aj rýbezle. Takže sa teším. Stále už keď prídem do tejto záhrady, tak mám na čo pozerať. Takže toľko z dnešného môjho videa. Prajem vám ešte všetko dobré, veľa úspechov a veľa radosti z pestovania. Majte sa krásne.